Volám sa Lenka a chcem vám priblížiť sny a túžby, moje aj mojich priateliek, toto je Mini a toto Blanka, každá máme svoje príbehy, ktoré sa odohrávajú vo svete snov. Je tu krásne, čo poviete, dievčatá? Usmeje sa Lenka a oprie sa pri klzisku o kovové zábradlie. Jej lica sú červené od zimy, no oči jej žiaria radosťou. Úplne nádherne, pritakáva Mína s rozžiarenými očami. A hlavne mám pocit, že tu čas beží inak, Blanka sa jemne pousmeje, alebo sa len snažíš spomaliť, aby si mohla byť s nami čo najdlhšie. Presne tak, dodá Lenka. Túžby predsa nekončia doma, chodiť s nami na korčuľovanie je najlepší nápad, aký sme mali. A vieš čo? Ozve sa Mini a nakloní sa k ostatným. Na budúce si dáme termosku s punčom. A možno aj nejaký vianočný drink. Ale aj s tancom na ľade. Dodá Blanka so smiechom, všetky tri sa rozosmejú. Ich smiech sa nesie ponad ľad, medzi svetlami lámp a jemne padajúcimi vločkami. V tej chvíli, ako by svet prestal existovať, zostalo len priateľstvo, zimná noc a radosť zo spoločného okamihu. Toto miesto je ako vystrihnuté z rozprávky, povie potichu Lenka a očami sleduje vysoké klenby, zlaté lustre a myhotajúce sa svetlá sviečok, ktoré osvetľujú honosnú sálu. Keby som tu raz mohla mať svadbu, dodá zasnene a usmeje sa. Presne na to som myslela, prikývne Mini, v takýchto priestoroch akoby každý moment dýchal eleganciou a krásou. Ako v sne, z ktorého sa človek nechce prebudiť, Blanka sa jemne zasmeje. Predstavte si tie dlhé biele stoly, kvety, hudbu a všetkých našich blízkych, a my tri v šatách ako princezné, ich kroky znejú jemne po mramorových schodoch, ako by ani nekráčali, ale vznášali sa. Ich šaty sa jemne vlnia pri každom pohybe, preblietajú sa v odleskoch svetiel. Dolu v sále už hrá tichá hudba a oni sa osmievajú, pohltené krásou a tichým očarením chvíle. Ak má niekde prebývať láska a krása, povie Lenka, tak práve tu. Tri mladé ženy stáli pred veľkým zrkadlom v útulnej izbe zaliatej jemným ranným svetlom. Ich oči sa stretávali a rozžiarili sa nadšením a obdivom. Lenka, vyzeráš ako kráľovná, usmiela sa Blanka a obzrela si jej honosné šaty s čipkovaným prestrihom. Tie perly ti neskutočne pristanú, aj ty žiariš, Mini, pridala sa Lenka, ten tvoj závoj je ako zo sna, a tie rukavičky, ach, Mini sa rozosmiala, a ty, Blanka, ty si ako socha z bieleho mramoru. Tie šaty s tým chvostom sú jednoducho dokonalé, nie je to zvláštne, zamyslela sa Blanka, keď si upravovala ozdobu vo vlasoch. Keby nás teraz niekto videl na tom zámku, myslel by si, že sme najdrahšie perly vystavené v kráľovskej sieni, zasmiali sa. Ten smiech bol číry, ľahký a prenikal celou izbou ako hudba. Vieš čo, šepla Lenka. Ja som vždy snívala o tom, že raz zažijem takýto moment. A teraz ste tu so mnou vy dve. Moje najdrahšie, zrkadlo pred nimi odrážalo viac než len krásu ich rôb, odzrkadľovalo priateľstvo, lásku a ten neopakovateľný pocit, že v tejto chvíli je všetko presne tak, ako má byť. Na okraji malého mestečka stojí útulná chalúbka so záhradou, kde dievčatá spoločne bývajú, záhradu zdobí krásny bazén s priezračnou vodou. Lenka, celá mokrá od plávania, už stojí vo vode po pás a s úsmevom volá na svoje priateľky, poďte, je tu skvelo. Rukou ich láka k sebe, Mini a Blanka najprv váhajú, veď na sebe nemajú plavky, nakoniec sa dajú prehovoriť. Mini, obutá v čiernych členkových topánkach na opätku a oblečená v rifliach a bledom tielku s tenkými ramienkami, už stojí jednou nohou na schodíku vo vode, Blanka kráča tesne za ňou, v čiernych lodičkách s červenou podrážkou a v ľahkých letných šatách bledej farby. Na šatách jej splýva jemný opasok, ktorý ladí s ich otieňom, Lenke mokré vlasy lemujú siluetu hlavy, zatiaľ čo Mini a Blanka majú vlasy elegantne zopnuté v copoch. Všetky sa smejú a užívajú si túto spontánnu chvíľu, ich radosť a priateľstvo sú ako osviežujúca vlna v horúcom dni, čisté, nefalšované a plné života. Všetky tri dievčatá sa vybrali do mestečka, kam práve prišiel lunapark. Lenka má chuť na cukrovú vatu,
Blanka zas na zmrzlinu. Minnie medzi tým sedí na vysokom kolotoči a máva obom dievčatám, ktoré sa tešia z peknej zábavy. Lenka má na sebe sandálky so striebornými remienkami a mašličkami, krátke džíny so strapcami na koncoch a bledé tričko na ramienkach. Vlasy má rozpustené, po bokoch má dva spletené pramienky a v ušiach jemné okrúhle náušnice. Minnie má obuté zlaté lodičky s remienkami, k nim ladiace farebné šaty a jemné visiace náušnice. Vlasy má upravené do elegantného účesu, podobného ako na predloženom obrázku, ale zachovaná je jej prirodzená farba. Blanka nosí sandálky s kovovým remienkom, priliehavú džínsovú sukňu a bielu blúzku. Vlasy má upravené podľa vzoru z obrázku s rovnakou farbou ako na jej portréte. V ušiach má výraznejšie náušnice v tvare kruhu. Všetky tri dievčatá si naplno užívajú atmosféru lunaparku, smiech, vôňu sladkostí a zábavu v priateľskej spoločnosti. Tri dievčatá sú nadšené zo skvelého nápadu usporiadať piknik a vybrať sa na výlet do prírody. Slnečné ráno, dobrá nálada a spoločné plány ich priviedli na tržnicu v nedalekom mestečku, kde si s úsmevom vyberajú čerstvé ovocie a zeleninu. Vôňa čerstvých byliniek a šum trhoviska vytvárajú tú správnu atmosféru na začiatok ich výletu. Dievčatá sa smejú, dohadujú, čo všetko prinesú a tešia sa na spoločné chvíle v prírode plné pohody, smiechu a chutného jedla. Ja určite beriem jahody, bez nich by to nebolo ono, zasmiala sa Blanka a hodila do košíka červené voňavé plody. A ja mám chuť na melón, veľa melónu, dodala Minnie so žiarivým úsmevom. Lenka zatiaľ skúmavo prezerala paradajky. Ak urobíme šalát, tak potrebujeme aj bazalku. Videla som ju o pár stánkov ďalej. Smiech, slnko a vôňa ovocia ich sprevádzali cez tržnicu, kde každý okamih naznačoval, že tento deň bude nezabudnutelný. Tento deň je len ich bez zhonu, len s radosťou z maličkostí a spoločných zážitkov. Pod teplým letným slnkom, ktoré jemne zohrievalo zelenú lúku pod horou, sa tri kamarátky rozložili na mäkkej deke nedaleko starého seníka. Vo vzduchu bolo cítiť vôňu divých kvetov a čerstvo pokosenej trávy. V diaľke bolo počuť len štebot vtákov a tiché šumenie lesa. Lenka, kľačiaca s nohami pod sebou, si zrovnávala šaty, aby sa nezmuchlali, a natiahla sa po fľašu ružového vína. Jej blond vlasy zopnuté v praktickom cope sa leskli v lúčoch slnka. Takto by som vedela tráviť každú nedeľu, poznamenala s úsmevom, keď nalievala kamarátkam do plastových pohárov. Minnie, pohodlne usadená v indiánskom sede, sa smiala, len nech nám sem nepribehne stádo kráv, ako minule. Jej tmavé vlasy jej padali voľne na ramená a farebné pierka na šatách sa jemne hýbali v ľahkom vánku. Blanka, najstaršia z trojice, sedela elegantne s vystretými nohami, pričom jednu mala mierne pokčenú v kolene. Hladila po nohe sandálky, ktoré si ráno vybrala práve pre túto príležitosť. Dievčatá, pozrite, aký pokoj, povedala ticho. Ako keby sme na chvíľu zmizli z celého sveta. Doposiaľ slnečný deň sa náhle zmenil. Obloha potemnela a vietor začal prinášať prvé kvapky dažďa. Dievčatá len prekvapene zdvihli zrak. No super, povzdychla si Lenka, keď prvé kvapky dopadli na ich deku. To máme z toho, že sme zabudli na predpoveď. Rýchlo, poďme sa niekam skryť, zvolala Minnie a začala zbierať ovocie do košíka, ktoré už pomaly vlhlo. Blanka sa ani nesnažila ukryť úsmev, aspoň je to osvieženie zadarmo, ale dobre, bežme k tomu seníku, čo sme videli cestou. Dážď zosilnel a v priebehu pár sekúnd boli všetky tri premočené. Vlasy sa im lepili na tvár, šaty sa pricapili k telu a sandálky čľapkali v tráve, keď sa rýchlo presúvali pod najbližšiu strechu pod horou. Vyzeráme ako z reklamy na mokré leto, zasmiala sa Minnie, keď si žmýkala vodu zo šiat. Ale úprimne, aj tak je to parádny deň. Aj s dažďom, pridala sa Lenka, podopierajúc sa o stĺpik prístrežku. Len dúfam, že sa počasie čoskoro umúdri. Ešte by sme sa mohli prejsť k jazeru, keď už sme tu, dodala Blanka s iskrou v očiach. Dievčatá sa po sebe pozreli a bez slov sa osmiali. Dážď síce prerušil piknik, no ich dobrá nálada ostala neotrasená. Nešlo predsa o počasie, ale o spoločné chvíle, ktoré ich spájali. Na druhý deň sa obloha vyjasnila a slnečné lúče zaliali krajinu kolo jazera.
Dievčatá si požičali vodný bicykel a pomaly sa posúvali po hladine, pričom si vychutnávali malinovku a smiali sa jedenému druhému. Ešte včera sme tu čľapkali ako káčatká v daždi, zasmiala sa Lenka a upravila si prameň vlasov, ktorý jej vietor sfúkol do očí. Kto by povedal, že dnes bude takýto raj, mne sa ten dážď aj tak páčil, ozvala sa Blanka, ktorá si vyzula sandálky a máčala nohy vo vode. Bolo to spontánne a zábavné. Ale teda, dnes je ideálny deň na malinovku a jazero, Mini sa usmiala a zľahka zakrúžila nohami vo vode. A ešte ideálny deň na prípravu plánov, dodala tajomne, Lenka sa hneď chytila. Ty myslíš svoje narodeniny, však, presne, prikývla Mini s očami rozžiarenými nadšením. Chcela by som niečo iné, než len klasickú oslavu doma, možno piknik, možno niečo pri vode, proste niečo nezabudnutelné, tak to máme čas na vymýšľanie, povedala Blanka a žmúkla. Ale jedno viem už teraz, zmrzlina musí byť. A tvoj obľúbený čokoládový koláč, dievčatá sa zasmiali, bicykel sa ticho klzal po hladine a vo vzduchu bolo cítiť pokoj aj očakávanie. V tom momente nešlo to, kde sú alebo čo robia, dôležité bolo, že sú spolu. A že ďalšie spoločné dobrodružstvo sa už čoskoro blíži. Na dvore pri domčeku s bazénom panovala sviatočná nálada, v altánku sa leskol bohato prestretý stôl, farebné servítky, torta s malinami, ovocie, zákusky a poháre s perlivým vínom, okolo stola stáli Lenka, Mini a Blanka, oblečené do slávnostných šiat, s úsmevmi na tvárach a pohármi vo vyzdobených rukách. Na tvoje narodeniny, Mini, zvolala Blanka a všetky tri si štrngli pohármi. Ďakujem vám. Ste skvelé, že ste na mňa nezabudli, povedala Mini so šťastným výrazom v očiach. Ale kdeže, zasmiala sa Lenka. Narodeniny sú predsa len raz do roka, Blanka sa nahla bližšie k Main a so šibalským úsmevom dodala, a teraz si niečo želaj. Sľubujeme, že ti to splníme, Mini na chvíľu zaváhala, potom si chytila pohár oboma rukami a ticho povedala, vždy som túžila vidieť safari, dievčatá sa pozreli na seba a takmer naraz vyhrkli do smiechu. Nie výsmešne, ale prekvapene a značením. Takto je to najlepšie želanie, zvolala Lenka. Safari. To znie ako poriadne dobrodružstvo, nadchla sa Blanka. To si určite nenecháme ujsť, Mini sa usmiala, oči jej zažiarili a zhlboka sa nadýchla teplého večerného vzduchu. Vedela, že tieto narodeniny si bude pamätať navždy. Prípravy na veľké dobrodružstvo boli v plnom prúde. Týždeň ubehol rýchlo a dievčatá sa už balili na cestu. Každá starostlivo kladala veci do kufrov, kontrolovali pasy, lístky a nezabudli ani na slnečné okuliare či krém proti komárom, na letisko dorazili s dostatočným predstihom. Vzrušenie sa miešalo s nervozitou, no všetky tri sa usmievali a tešili na to, čo ich čaká. Kráčali k hlavnému vchodu s batožinou, keď sa náhle ozvalo ostré zhýknutie. Nie, vykríkla Lenka a zastala uprostred chodníka, dievčatá sa k nej otočili a zbadali, ako si prezerá svoju topánku. Zlomil sa mi opätok, povedala zúfalo, dvíhajúc nohu, na ktorej jej teraz topánka visela nakrivo. Ešte máme čas, vedľa je obchodná zóna. Tam určite nájdeme obuv, povedala prakticky Mini. V obuvi to voňalo novotou a kožou. Regály boli plné elegantných, športových aj dovolenkových topánok. Predavačka, milá a ochotná, hneď pribehla na pomoc. Potrebujem niečo pohodlné, ale štýlové. A hlavne s pevným opätkom, povedala Lenka, trochu v rozpakoch, po krátkom hľadaní si vyskúšala niekoľko párov, až jej oči zažiarili pri jedných krémovo-béžových lodičkách s jemným remienkom. Tieto sú perfektné, zvolala a hneď si ich obula, dievčatá sa opäť rozosmiali. Kríza bola zažehnaná. S novými topánkami a v dobrej nálade sa vybrali späť na letisko, dobrodružstvo sa mohlo začať. Dievčatá sedeli v lietadle, pohodlne usadené pri oknách. Z ich tvárí vyžarovalo vzrušenie a radosť. Lietadlo letelo pokojne a za oknami sa myhala ubiehajúca krajina. Pozri sa, aké sú tie polia zhora malinké, nadchla sa Mina a naklonila sa bližšie k okienku. Vyzerajú ako škvrnky na mape,
Zasmiala sa Blanka, Lenka si upravila vlasy a s úsmevom sa pozrela na kamarátky. Ešte tomu neverím, že sme konečne na ceste. Začína sa naše veľké dobrodružstvo, v kabíne panovala príjemná atmosféra, svetlo prenikalo cez okná a osvetľovalo ich tváre. Už teraz viem, že na tento výlet nikdy nezabudneme, povedala Minnie a dievčatá si vymenili nadšené pohľady, za oknami sa míňali oblaky, rieky, lesy a polia. Všetko vyzeralo zhora tak pokojne a čarovne. Let pokračoval hladko a každá z nich vnímala, že toto je len začiatok niečoho výnimočného. Po pristátí na miestnom letisku ich ovanul horúci, ale príjemný vzduch plný vôní vzdialených krajín. Dievčatá si zobrali batožinu a začali sa obzerať po taxíku, ktorý by ich odviezol do hotela, zrazu sa k ním priblížil usmievavý pracovník letiska. Ak nemáte ešte ubytovanie, poznám niekoho, kto prenajíma dom priamo na pozemku safari. Je to bezpečné a krásne miesto. Zaujalo by vás to, dievčatá sa na seba pozreli s iskrou v očiach. Áno. To zní tako sen, zvolala Minnie, muž s úsmevom zavolal svojmu známemu a o chvíľu už pred terminálom stálo auto pripravené ich odviesť. Cesta bola krátka, ale každou minútou sa krajina menila. Cesty boli lemované vysokou suchou trávou, kdesi v diaľke sa myhli siluety zvierat, keď dorazili na miesto, všetky tri ostali stáť v nemom úžase, pred nimi stál nádherný zrubový dom s drevenými schodmi a masívnym zábradlím. Okolie lemovala prašná cestička, ktorá viedla cez planinu až k obzoru, dvere sa otvorili a vyšiel im naproti usmiatý muž v klobúku. Vitajte, dámy. Toto bude váš nový domov na čas vášho pobytu, dievčatá boli očarené. Oči im žiarili, keď vstúpili do domčeka, vnútro bolo útulné, s prírodnými materiálmi, mäkkými sedačkami a výhľadom priamo na africkú krajinu. Bolo to všetko, o čom snívali a ešte viac. Z usmiatého muža sa vykľul srdečný hostiteľ. Predstavil sa im s pevným podaním ruky. Volám sa John, povedal s jemným prízvukom, ale žil som niekoľko rokov na Slovensku, takže sa dorozumieme bez problémov, dievčatá sa hneď cítili uvoľnene. John ich pozval dnu a zaviedol ich po drevených schodíkoch dovnútra domu. Atmosféra bola teplá a útulná. Vo vnútri ich privítal svieži vzduch zmiešaný s vôňou dreva a korenia. Tu je vaša izba. Môžete sa vyložiť a odýchnuť si po ceste, povedal a otvoril dvere do svetlej miestnosti, dievčatá vošli a ostali očarené. Izba bola zariadená jednoducho, ale s vkusom. Drevené steny, postele s vyšívanými prikrývkami a malé stolíky dodávali priestoru šarm, nechýbalo absolútne nič, ani mäkké uteráky, ani malé lampy, ktoré večer vytvoria teplé svetlo. Na oknách viseli jemné záclony, ktoré sa pohupovali vo vetre a vpúšťali dnu slnečné lúče. Keď sa vybalíte, na verande vás bude čakať obed. Potom sa môžeme vydať autom na prvý výlet do divočiny, oznámil im John s úsmevom, dievčatá sa na seba pozreli s nadšením v očiach. Začínal sa ich veký sen a vyzeralo to ešte krajšie, než si ho predstavovali. Pri obede im John s vážnym, ale priateľským výrazom začal rozprávať, dievčatá, dnes nás čaká poriadne dobrodružstvo. Safari nie je len obyčajná jazda, je to návšteva sveta, kde platia iné pravidlá než tie naše. Musíte byť tiché, pozorné a rešpektovať všetko naokolo, začal a pozrel sa na každú z nich, ako by im chcel vtlačiť do pamäti každé slovo. Voľne žijúce zvieratá nie sú ako v zoo. Sú slobodné, silné a konajú podľa inštinktu. Nikdy sa k ním nepribližujte, nevystrkujte ruky z auta a nerobte náhle pohyby, keď budeme v ich blízkosti, pokračoval a ukázal na mapu s trasou, ktorou sa chystali prejsť. Ak budeme mať šťastie, uvidíte slony, žirafy, možno aj leva či leoparda. Ale nezabudnite, nie sme v televízii. Toto je skutočné. Zvieratá musíme obdivovať potichu, z diaľky, všímajte si aj drobnosti, stopy v piesku, vtáky vysoko v korunách stromov, či šuchot v kríkoch. Príroda nám často ukazuje viac, než sa na prvý pohľad zdá. Lenka, Minnie aj Blanka ho počúvali so zatajeným dychom, každá z nich mala v očiach iskričky očakávania, ale aj rešpektu. John sa usmial, keď to videl.
A najdôležitejšie, majte oči do Korán. Príroda je plná zázrakov, ale len tí, čo sa pozerajú pozorne, ich naozaj uvidia. Po výdatnom obede sa dievčatá spolu s Johnom vydali na prvý prieskum africkej savany. Cesta ich viedla po zaprášenej cestičke, ktorá sa kľukatila pomedzi suché kríky, vysokú trávu a roztrúsené akácie. Slnko viselo vysoko na oblohe, odrážalo sa od kovovej kapoty auta a vzduch vibroval teplom a vôňou čerstvej hliny. John v jednej chvíli zastavil vozidlo a všetci vystúpili. Stáli vedľa auta, jemne pokrytí prachom z cesty, no s očami plným očakávania. John sa otočil k dievčatám a s miernym úsmevom a gestom ruky ukázal smerom k otvorenej krajine pred nimi. Pozrite sa tam, povedal s hrdosťou, to je skutočné africké divoké srdce, v diaľke sa pomaly pohybovala čieda zebier, ich pruhované telá ladne splývali s horizontom. O niečo bližšie sa dvomi dlhokrkými žirafami pohybovali ďalšie, vyťahujúc si listy z korún stromov, ako by si vychutnávali každé sústo, dievčatá sledovali túto scénu s úžasom. Stáli oblečené v praktických safari kostýmoch, upravené a pripravené na dobrodružstvo. V ich pohľadoch sa miešala detská radosť s rešpektom voči prírode, ktorá sa pred nimi rozprestierala vo svojej čistej, neskazenej podobe. Toto bude výnimočná dovolenka, povedala potichu jedna z nich, ako by nechcela narušiť ten magický moment. Páčilo sa im všetko, každá chvíľa, ktorú strávili v srdci divočiny. Dievčatá boli očarené nádhernou krajinou, ktorá sa neustále menila podľa toho, ako slnko putovalo po oblohe. Ráno bývala hmla tajomne rozliata ponad suché trávy, cez deň žiarilo slnko a večer sa krajina ponárala do zlatistých tieňov. Všade naokolo pulzoval život. Obdivovali rozmanitosť zvierat, ktoré sa im ukazovali v celej svojej kráse, gazely, štrosy, antilopy, leví, slony, žirafy či zebry. Každé stretnutie bolo ako krátky sen, mali pocit, ako by sa ocitli v dokumentárnom filme, no tentokrát boli jeho súčasťou. Podvečer, keď sa vracali na haciendu, prekvapil ich nezvyčajný výjav, stádo majestátnych slonov práve odháňalo leviu svorku. Zastali, takmer ani nedýchali a s otvorenými ústami sledovali túto scénu plnú síly a rešpektu. Nikdy predtým nevideli niečo také silné a zároveň pokojné. John, ich hostiteľ, im potichu vysvetľoval, čo sa deje, no dievčatá boli tak uchvátené, že takmer nevnímali slová, dni na safari im plynuli ako voda. Každý jeden bol naplnený zážitkami, ktoré si navždy zapamätajú. Keď sa blížil koniec ich pobytu, cítili v srdci zvláštnu zmes radosti a smútku. Radosti z toho, čo zažili, a smútku, že sa to čoskoro skončí. Večer pred odchodom si sadli na verandu haciendy, zapadajúce slnko zalievalo krajinu oranžovým svetlom a onimučky pozorovali horizont. Nikto z nich nepotreboval slová, stačil pohľad a úsmev. Safari im zmenilo pohľad na svet. A v ich srdciach zostane navždy. Pred haciendou vládla tichá ranná atmosféra. Vzduch bol ešte kladný, no slnko už zalievalo krajinu zlatým svetlom. Kufre stáli pripravené, auto s vodičom čakalo a dievčatá sa lúčili s Johnom. Ďakujeme za všetko, John, prehovorila Lenka s vďačnosťou v hlase. Nikdy nezabudneme na to, čo sme tu zažili, John sa jemne uklonil. V jeho pohľade bolo niečo hlboké a tiché, pochopenie aj pýcha. Aj pre mňa bolo potešením byť vaším sprievodcom. Ste úprimné a odvážne. Prijali ste si dobrodružstvo a príroda vám ho naozaj dopriala. Minnie sa pousmiala, oči jej zažiarili. Boli to najkrajšie dni, zvuky savany, pohľad na slony pri rieke, západy slnka. To všetko si ponesiem v srdci. Blanka sa zadívala smerom k horizontu, kde sa ešte tiahla ranná hmla. A tie večery pri ohni. Ten pokoj. Uvedomila som si, ako málo človek potrebuje, keď ho obklopuje krása a ticho. John prikývol. Nezabudnite na ten pokoj ani doma. A pamätajte, príroda vždy čaká na tých, ktorí ju chcú naozaj vidieť. Prajem vám šťastnú cestu a pevné zdravie. Za dvere sa otvorili. Motor taxíka zašumel pripravenosťou, dievčatá ešte posledný raz objali Johna, pozreli sa späť na haciendu a potom nastúpili, srdcia plné spomienok, myseľ plná vďačnosti.
Ich africký sen sa skončil, no v ich vnútri zostal živý. V obývačke opäť zavládol pokoj. Slnečné lúče presvetľovali izbu, kde dievčatá pohodlne sedeli s kávou v rukách. Kufre stáli opreté pri stene, zatiaľ nevybalené, no nikto na ne nemyslel. Po návrate domov sa všetko zdalo o čosi pomalšie, tichšie a zároveň akoby hlbšie. Stále tomu nemôžem uveriť, povedala Minnie a oprela sa dozadu v kresle. Len pred pár dňami sme stáli na vyhliadke a pozorovali stádo žiráf. A teraz káva doma, výhľad z okna a nič sa nepohne, chýba mi ten zvuk, dodala Blanka s úsmevom. To večerné bzučanie hmyzu, vzdialené zavíjanie šakalov a Johnov hlas, keď nám večer hovoril, čo nás čaká zajtra. Lenka si prekrížila nohy, jemne sa dotkla šálky a zadívala sa do diaľky. Myslím, že ma Afrika zmenila. Nie navonok, ale vo vnútri, tá príroda, tá voľnosť. Keď sme stáli na tom skalnovom výbežku a vietor nám vial do vlasov, cítila som sa úplne slobodná. Minnie sa zasmiala. A čo tie slony, čo nám prešli cez cestu? John ani len nemrkol. Ja som si skoro obhrízla nechty až po lakeť, všetky sa zasmiali. Smiech bol uvoľnený, úprimný, taký, aký poznajú len ľudia, čo spolu prežili niečo výnimočné. Na stolíku medzi nimi ležala malá drevená figurka slona, suvenír z miestneho trhu. Každá z nich si priniesla domov niečo, čo im Afriku pripomínalo. Ale aj keby nič nepriviezli, spomienky zostali v nich hlboko zapísané. Nie ako dovolenka, ale ako niečo, čo mení človeka. V lese panovalo ticho, prerušované len spevom vtákov a šuchotom lístia pod nohami. Blanka, zohnutá pri kroví, načene zvolala: pozrite sa, aké nádherné dubáky. Minnie s Lenkou pribehli k nej s úsmevmi na tvári. Všetky tri ženy stáli nad pokladom lesa, s košíkmi v rukách a iskrou radosti v očiach. Vo vzduchu sa miešala vôňa ihličia a vlhkej pôdy, spomienky na detstvo, výlety, prázdniny. Dnes bude poctivá hubová polievka, poznamenala Lenka, oprášila si nohavice a do košíka opatrne vložila nový úlovok. Minnie sa zasmiala: a zajtra praženica. Len nech nám vydrží ešte trochu to šťastie. Chvíľu tam len tak stáli a užívali si atmosféru lesa, ktorý ich nežne obklopoval. Vzduch bol svieži a čistý, naplnený pocitom slobody a pokoja. Toto je presne ten typ dňa, na ktorý nikdy nezabudneme, povedala Blanka ticho a všetky tri súhlasne prikývli. Tak čo, koľko húb sme dnes nazbierali? Spýtala sa Lenka a usmiala sa, zatiaľ čo Minnie pevne držala v ruke list s pozvánkou. Podľa mňa to bolo dosť, odvetila Minnie a pozorne prezerala svoj košík. Tie malé bedle som našla blízko potoka, boli naozaj krásne, ja som našla pár veľkých dubákov, pridala sa Blanka. A niektoré suchohríby boli väčšie než moja dlaň, zasmiala sa. Hubárčenie ma vždy tak upokojí, milujem tú vôňu lesa a pokoj, presne tak, a ten pocit, keď objavíš tú správnu hubu, je na nezaplatenie, povedala Minnie a začala čítať list. Tu píšu, že nás všetkých pozývajú na večierok, kde bude dobré jedlo, hudba a každý prinesie niečo zo svojho úlovku. To bude paráda, už sa neviem dočkať, ako budeme tancovať a rozprávať sa s kamarátmi, dodala Blanka. Bude to perfektný spôsob, ako ukončiť túto hubárskú sezónu. Všetky tri priateľky sa veľmi tešili na večierok, ktorý ich čaká. Večer bol v plnom prúde. V miestnosti sa miešal tlmený smiech, príjemné svetlo lámp a vôňa čerstvo pripraveného jedla. Lenka, Minnie a Blanka stáli pri stole s občerstvením a v rukách držali poháre so šampanským. Ich šaty sa jemne leskli vo svetle lustra a úsmevy im žiarili rovnako ako bublinky v pohároch. Toto je úplne perfektné, usmiala sa Lenka, keď si odpila a pozrela sa okolo. Skvelá hudba, úžasné jedlo a tí ľudia, toľko známych tvárí a ešte viac dobrých chutí, dodala Blanka, ktorá práve ochutnávala Minnie kviche staniera. Aj tie jednohúbky s lososom boli výborné. Minnie sa zasmiala a prikývla, je to jeden z tých večerov, keď nechceš, aby sa skončil. Pohľadom zablúdila k párom, ktoré sa smiali, tancovali alebo viedli vášnivé rozhovory. V miestnosti vládla uvoľnená a srdečná atmosféra. Dievčatá sa cítili prijaté, uvoľnené, šťastné.
V ich pohľadoch nebola len spokojnosť z jedného vydareného večera, ale aj vďačnosť, že ho mohli zdieľať spolu. Na nás, povedala Lenka a mierne nadvihla pohár. Na priateľstvo, na život a na takéto večery, a na to, že stále máme dôvod sa smiať, dodala Mini a všetky tri si cinkli pohármi. Z diaľky sa ozvalo: poďte aj vy na parket. Lenka sa usmiala, nadvihla obočie a povedala: tak ideme, dámy. Odpoveď bola jednohlasná a plná smiechu. Teplé letné dopoludnie zalievalo záhradu jemným slnkom a vo vzduchu bolo cítiť vôňu zrelých jahôd. Lenka, Mini a Blanka sa smiali a rozprávali, zatiaľ čo sa prechádzali medzi hriadkami. Každá mala v rukách košík a s radosťou zbierala sladké plody, ktoré sa červenali v hustej zelene. Dnes je dokonalé počasie, usmiala sa Lenka a nadýchla sa čerstvého vzduchu. Už dlho som si takto neužila obyčajné ráno. Blanka práve zdvihla krásny strapec jahôd a hneď si jednu vložila do úst. Sú výborné. Táto úroda je určite najlepšia za posledné roky, skonštatovala. Mini si zatiaľ upravila vrkoč a zasmiala sa. Možno by sme z nich mohli spraviť jahodový koláč, alebo marmeládu. Dievčatá sa zasnili nad vôňou čerstvých dobrôt a chvíľu len tak mlčky pokračovali v oberaní. Po chvíli padol od Lenky návrh: čo keby sme zajtra vyrazili na chalupu. Po takejto pohode by sa nám tam určite páčilo, ostatné značením súhlasili. Predstava tichého miesta mimo mesta, večerného grilovania a spoločných chvíľ ich nadchla, slnečné lúče sa odrážali na skle altánku za ich chrbtami a deň pokračoval v rytme smiechu, pohody a letnej vône záhrady. Autobus mal prísť každú chvíľu. Dievčatá stáli na malej zastávke na okraji mestečka, zhovárali sa a ich tváre žiarili očakávaním. Slnečné dopoludnie sľubovalo krásny deň a výlet na chalupu bol presne to, čo potrebovali. Lenka, Blanka a Mína mali na sebe pohodlné letné oblečenie, krátke nohavice a sukňu, tenisky na nohách a na chrbtoch ľahké ruksaky. Každá z nich mala účes, ktorý jej pristal. Lenka s jemne zviazanými vlasmi, Mini s vrkočom a Blanka s uvoľnenými vlnami, ktoré jej padali na plecia. Prvé, čo urobíme, keď prídeme, bude vyložiť veci a otvoriť okná, nech sa chalupa poriadne vyvetrá, povedala Lenka a všetky sa zasmiali. A potom si dáme kávu na verande, dodala Mini a už si predstavovala, ako sedia pod starým orechom s hrnčekom v ruke a vychutnávajú si ticho prírody. Blanka nadšene mávla rukou. Ja navrhujem, že večer spravíme oheň a opečieme si klobásky, syry a marshmallow. Áno, zvolali obe naraz. Bolo to rozhodnuté, ich batožina bola skromná, ale plná dôležitých vecí: nejaké jedlo, deky, baterky a, samozrejme, foťák, aby si mohli zachytiť spomienky. Autobus už pomaly prichádzal po ceste lemovanej stromami. Ich víkend dobrodružstva práve začínal, s radosťou a iskrou v očiach si ešte raz prekontrolovali, či nič nezabudli, a pripravili sa na nástup. Čakala ich chalupa plná smiechu, spoločných chvíľ a krásnych spomienok. Po niekoľkých zastávkach, stúpaní do kopca a veselom rozhovore počas cesty autobusom sa konečne ocitli pred starou známou chalupou. Stála na svojom mieste pod okrajom lesa, obklopená zeleňou a tichom, ktoré prerušoval len spev vtákov a jemný šum vetra. Z jej drevených stien a šindľovej strechy dýchala útulnosť a spomienky na dávne letá. Blanka stála pri dverách a práve vyťahovala kľúč zo svojho ruksaku. Tak, dievčatá, o chvíľu sme dnu, usmiala sa. Slnko sa odrážalo od jej vlasov a všetky tri s očividným nadšením pozorovali, ako sa kľúč otáča v zámku. Lenka si zatiaľ prehodila ruksak z jedného pleca na druhé a obzerala sa po dvore. Všetko je tu presne tak, ako sme si to pamätali, ten starý stôl, lavičky a dokonca aj ohnisko je stále na svojom mieste. Mini si upravila vrkoč a zhlboka sa nadýchla čerstvého horského vzduchu. Už sa neviem dočkať, kedy si vyzujem tenisky a sadnem si von s kávou. Ale najprv musíme všetko vyložiť. Za dverami chalupy ich čakal známy interiér: drevené podlahy, starý gauč, koberce, ktoré už veľa zažili, a hrubé steny, čo počas horúcich dní držali príjemný chládok. Každá z nich poznala svoje miesto. Vedeli, kde sú poháre, kde deky, kam dať batoj. Boli doma? Večer bude dokonalý, prehodila Blanka,
keď si sadli na lavičku pred chalupou. Západ slnka, lápolajúci oheň, niečo dobré na zjedenie a pokoj. Presne to sme potrebovali, dievčatá sa rozprávali o tom, ako strávia zvyšok dňa. Plánovali prechádzku do lesa, objavovanie starých cestičiek, prípravu dreva na večer a, samozrejme, opekaciu klasiku, klobásky, zemiaky v pahrebe, chlieb s masťou a cibuľou. A smiech? Te nikdy nechýbal, chalupa ich opäť privítala ako starých známych.